Milí návštevníci webového projektu Atlas kaštieľov a priatelia slovenskej histórie, dovoľte, aby som v krátkosti vám predstavil náš internetový projekt, ktorý má za cieľ zmapovať všetky kaštiele a kurie na území Slovenska. Túto prácu budeme robiť postupne. Momentálne sme pripravili pre vás objekty v Bratislavskom samosprávnom kraji a postupne bude pribúdať všetkých 8 krajov Slovenska. Čo sa týka samotného projektu, je to projekt občianskeho združenia Slavica z Nitry, preto sme vlastne aj v Nitre a vidíme Nitriansky hrad za nami. A tento projekt je rozplánovaný na obdobie 4 rokov. S tým, že knižne vychádza prvý diel Atlas slovenských kaštieľov a kúrií, ktorý by mal byť v predaji od 1. mája. Tak ako som už povedal, postupne budeme na stránke uverejňovať všetky objekty, ktoré spadajú do tejto kategórie kaštieľov a kúrií. Na záver by som vás chcel vyzvať na spoluprácu a pomoc, a to síce takou formou, že zakúpením tohto atlasu podporíte tento projekt a takisto budeme radi, keď nám pošlete nejaké zaujímavé informácie o kaštieľoch, zaujímavé fotografie, mapy, dobové dokumenty. Kontakty na nás sú uvedené na našej webovej stránke. Ďakujem za pozornosť, teším sa na spoluprácu.